Čo ty špunťak? Kam dneska ideme? Na feratu. A bolia ťa nohy? Trošku. Máme tu utorok, 7 hodín ráno. Na ferate som ešte nikdy nebol, tak sa na to veľmi tešíme. Vlastne ani Lucia. A mali sme to v hľadačiku už dlho. Tak ešte pred koncom leta si to treba splniť. No nič. Idem vyvenčiť čušmajza a ideme na to. Let's go. Jak sa cítiš? Výborne. Hej? Aha. V útorok som mal ambíciu dokrútiť nejakú rekapituláciu, keď sme sa dostali domov. Ale tým, že sme prišli niekedy okolo 7 večer, po tom celom dni, tak sme vyvenčili Lemona a úplne nás vyplo. A hlavne na ďalší deň sme tetovali, takže k tej rekapitulácii sa dostávam až teraz, ale ideme na to. Aby sme to zosumarizovali, tak začínali sme na parkovisku Čingov. Keď sa chceme pozrieť na to, ako nás to vyšlo finančne, tak parkovanie 5 eur na auto. Potom pohyženie výstroje stalo 15 eur s tým, že vstup na feratu je 5 eur. Ale okrem toho človek potrebuje aj vstup do Národného parku. A vstupenka do Národného parku vyzerá takto. Čiže za cenu takého jedného kina sme mali úplne že úžasný výlet. Pre mňa osobne to bolo taký, že sme sa bavili sme sa, že to bol fakt, že brutálny zážitok. Sme strašne radi, že sme boli. A určite to nie je posledná ferata, na ktorej sme boli. Lebo ani by som to nenazval, že adrenalín, lebo však som istený a toto, ale je to aj fyzicky náročné. Človek musí rozmýšľať, čo jak robiť, musí byť, tým si myslím, že tým, že musíš byť taký prítomný, prehaknúť to istenie a pozerať, kde vstúpiť a toto, tak tá myseľ ti potom neuniká niekde ku nejakým veciam, ktoré ti treba riešiť doma v práci. Ale fakt, že vďaka tomu kontaktu s rukami aj s nohami, s tým celým prostredím je človek veľmi akože prítomný a ja som si to fakt, že nesmierne užil. Každopádne masaker. No aj taký som bol nadšený z toho, že som si hovoril, že ja po tých feratách budem liesť, kým budem žiť. Pri sám Bohu. No a k tomu útorku je to asi všetko. Pokiaľ mi vieš odporučiť nejakú feratu, na ktorú by som mohol ísť, tak mi to napíš do komentáru, prosím ťa. A tak nejak vo všeobecnosti možno, že sa mi ozvi
v tých komentároch. Budem strašne rád, keď mi napíšeš, jak sa ti toto video páčilo, a stále tak nejak hľadám, že akou formou točiť, jak robiť tie strihy a jak rozmýšľať vopred, že jak to video bude vyzerať. Tak verím tomu, že sa to postupne zlepšuje. No a pokiaľ je ti to, čo robím, sympatické, tak tam ťukni ten zvonček, daj mi odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Maj sa krásne a užívaj si zvyšok dňa.